Dobrý deň, ahojte. Pracujem v tíme mobilných aplikácií v Tatrabanke. Niektoré ma možno poznáte ako absolventku kurzov IT v IT a niektoré ako lektorku jedného z nich. Čím tu ja dnes môžem prispieť? Som jednou z tých osôb, ktoré najskôr začínali v úplne inej profesii a až neskôr prešli do sveta IT. Na to, že sú takéto príbehy dôležité, ma nedávno upozornila jedna moja kolegyňa. Prezradila mi, že na stránkach IT v IT kedysi čítala rozhovor so mnou a aj to ju inšpirovalo, aby skúsila to isté, čo ja. Aj ona sa rekvalifikovala ako testerka a ukončila tak svoje dlhoročné pôsobenie v neziskovkách. Wow. Pochopila som, že môj príbeh už nie je iba môjim príbehom, ale môže ilustrovať peripetie, úskalia, ale aj nádeje a úspechy viacerých z nás. Príbehy môžu inšpirovať, môžu spájať a prípadne aj zabaviť. Dnes vám ten môj veľmi rada rozpoviem. Prosím, pohodlne sa usaďte a vychutnajte si strhujúcu jazdu plnú bujarých oslav, nervov a osudových zvratov. Čakajú vás 3 kapitoly a 3 záverečné odkazy. Ideme na to. Kapitola 1. Janko Kroner a káble. Ja sa postavím takto, by ste to vedeli prečítať. Vždy ma bavili počítače, ale vôbec ma nelákalo ísť niečo také študovať. Vybrala som sa úplne opačným smerom. Mojím snom bolo študovať kulturológiu, čo je humanitný odbor o kultúre, človeku a spoločnosti. Po doštudovaní som mala takú predstavu, že budem robiť v zákulisí podujatí, festivalov. A prijala som hneď prvú ponuku a ocitla som sa v divadle. V divadle som robila všeličo. Rôzne organizačné aktivity, propagáciu či predaj vstupeniek a hercovi Jankovi Kronerovi som pomáhala zakladať jeho divadlo. V malom, nezávislom divadle je realita veľmi pestrá a nevyspytateľná. A tak som niekedy riešila aj také veci ako nastavenie e-mailových klientov, zaseknutá tlačiareň, či zapájanie sieťových káblov. Ale poviem vám, divadelný svet je to úžasný, priam kúzelný. Spoznala som veľa hercov, herečiek, režisérov a ďalších ľudí z tvorivého tímu. A každý deň som žila naplno. Pobehovala som za oponou, dávala som signály na spustenie predstavenia a navždy si budem pamätať tie bujaré oslavy po premiérach. Bola to pre mňa práca snov. Ale prišiel moment, keď som si niečo uvedomila. Eufória a nadšenie boli zrazu fuč. Prešlo 2,5 roka a divadlo bolo zrazu pre mňa príliš extrovertné, príliš extravagantné a začali ma ubíjať pracovné večery a víkendy. Musela som si pripustiť, že je to náročná práca a že v skutočnosti vôbec nie je pre mňa. Ocitla som sa pred dilemou. Čo budem robiť? Mám len skúsenosti z divadla. Rozhodla som sa zariskovať a odišla som bez záložného plánu. Otvárame 2. kapitolu príbehu. Presunula som sa do redakcie CityLife.sk, kde som editovala články o kultúre v Bratislave. Ako som sa k tomu dostala? Redakcia ma poznala z divadla a práve niekoho hľadali. Výborné. Bola to naozaj skvelá práca. Dokonca pracovala som z domu, čo vtedy ešte vôbec nebolo také in. Malo to ale jeden háčik. Práca v kultúre je vo všeobecnosti veľmi málo platená a tak si často musíte svoj plat nejako vyskladávať. A tak to bolo aj v mojom prípade. Takže popri tomto editovaní som pracovala aj pre firmu predávajúcu vstupenky. Ako som sa k tomuto dostala? Poznali ma z divadla a práve niekoho hľadali. Super. No a čo som tam teda vlastne v tej firme robila? Dvíhala som telefóny obom stranám. Robila som podporu aj pre organizátorov, aj pre návštevníkov podujatí. A pre vašu predstavu, predaj vstupeniek je aj výrazne technická
softverová záležitosť. A tak súčasťou mojej práce bola aj komunikácia s vývojármi. Aj táto druhá kapitola bola dobrodružná. Často som totiž chodívala manažovať predaj a kontrolu vstupeniek aj priamo na podujatia. Napríklad aj do tohto divadla. Teraz, keď zatvorím oči, tak úplne v spomienkach vidím, ako tu s mojím tímom krúžime tuto pri týchto dverách bočných a skenujeme vstupenky. Pip, pip, pip. Na tento zvuk nikdy nezabudnem. Bola to pre mňa práca snov. Ale prišiel moment, keď som si niečo uvedomila. Skúsim vám ten moment trošku popísať. Predstavte si, že je nedeľa. Ja nesiem tašky s nákupom a v tom mi zvodí mobil. Dozvedám sa, že v jednom bratislavskom divadle prestala od rána fungovať tlačiare na vstupenky. OK, idem, riešim. Volám si taxi a aj s nákupom idem na miesto činu a zistujem, že z tej tlačiarne je iba vytiahnutý káblík. Moje nervy, jak v nejakom mytečkárskom vtipe. Proste v tomto moment, po 6 rokoch pípania a manažovania mi došlo, že už sa toho nahromadilo nejako dosť. Že už nevládzem, že vyhorievam a že vlastne zase robím večery a víkendy. Opäť som sa ocitla pred dilemami. Čo teraz? Zahodím všetko, čo som pre túto firmu vstupenkovú vybudovala? A ako si to teraz vyskladám v tej kultúre? Alebo to znamená, že už musím v kultúre úplne skončiť? Ja som si myslela, že v nej budem fungovať už navždy. Nejaký čas som už koketovala s myšlienkou, že to naozaj úplne otočím a stanem sa oficiálnou výtečkárkou. Nemám síce vyštudovaný technický odbor, ale za tie roky spolupráce s vývojármi sa hádam na mňa niečo nalepilo. A technické aspekty mojej práce ma bavili zo všetkého najviac. Mala som teda na čom stavať a pripravila som si bojový plán. Kapitola 3. Van Damme na 2 kamiónoch. Ako hovorím, bojový plán. Ešte popri tomto vstupenkárčení som si začala hľadať rôzne kurzy programovania. Ale hlavne objavila som IT v IT. Ako by to bolo dnes? Na Facebooku na mňa vyskočila informácia o 2-mesačnom kurze Women Tester Academy. A ako sa vraví, šťastie praje pripraveným. A ja som sa presne takto rekvalifikovala na oficiálnu softverovú testerku a následne som si našla prácu v Tatrabanke. Yes! Takto sa to robí. A teraz mám jedinečnú príležitosť povedať jedno veľké ďakujem IT v IT. Ďakujem. Úprimne ďakujem. A teraz, čo teda robí taká certifikovaná, rekvalifikovaná testerka? Jednoducho povedané, hľadá chyby a overuje kvalitu vyvíjaných aplikácií. A ja som sa v tomto úplne našla. Strašne ma baví zisťovať, ako veci fungujú a čo sa za nimi skrýva. Rada robím také hĺbkové detektívne ponory. A až pri tejto práci som prvýkrát pocítila, že pri nej používam tie správne oblasti môjho mozgu. Pocítila som, čo to znamená, keď ide človeku práca od ruky. Čo znamená mať flow. Bola to pre mňa práca snov. A tušíte, čo teraz príde? Ale prišiel moment, keď som si niečo uvedomila. Po 4 rokoch zanieteného testovania má veľmi vážne seklo v krku. To si predstavte, akože automatizácia, to sa tak hovorí, ale manuálne testujete mobilné aplikácie a často viacero naraz. To ste takto celý deň. Hej? Takže ten krk, hej. A čo teraz? Rekvalifikujem sa na letušku? No, nie, naozaj v tejto chvíli už som nemala chuť na ďalší dramatický obrad. A tak som už len uvažovala nad tým, ako zostať v IT a ako ostať v mojom obľúbenom tíme. Samozrejme, opustiť obľúbený testing, táto predstava ma priam bolela, ale
nakoniec som využila šancu, ktorá sa naskytla a ja som sa posunula na pozíciu IT analytičky. Ako IT analytička dnes robím úplne tie isté hĺbkové detektívne ponory, ale je to jednoducho povedané, viac kreslím diagramy, viac meetingujem a menej ťukám do tej aplikácie. V prechodnom období, keď som ešte testovala a už som sa zaučila na túto IT analytičku, tak mi jeden môj kolega vývojár v oficiálnej spätnej väzbe napísal, že to zvládam ako Van Damme na 2 kamionoch. Úsmevné, ale podľa mňa aj poučné. Tak poprvé, máme fakt vážny problém s absenciou ženských hrdiniek. Čo vy na to? Van Damme. A po druhé, na mojom príklade vidím, že keď už sme nejaký čas v IT a keď už sme nejaký čas v IT a naberieme taký základný balík know-how, tak potom už nezačíname úplne od začiatku pri takýchto zmenách a učíme sa oveľa rýchlejšie. Tak, práve žijem svoju 4. ešte rozpísanú kapitolu. Aktuálne som spokojná a určite plánujem zostať v IT. Mám totiž oveľa lepší manažment voľného času, než som mala v kultúre. Mám voľné večery a víkendy a svoj plat si už nemusím vyskladávať. Dokonca som svojimi predošlými rozhodnutiami ani o nič neprišla. Ani o kultúru, ani o testing. Do kultúry som sa vrátila ako členka Komisie pre kultúru a mládež v Petržálke a testing, vedomosti z testingu posúvam ďalej ako lektorka v spomínanej Women Tester Academy. A máme tu aj umelú inteligenciu, ktorá je dnes výzvou aj pre mňa. Zatiaľ sa teda veľmi nechytám, ale hľadám si dostupné kurzy a teším sa na projekty v tejto oblasti. Ešte som si pre vás pripravila také 3 záverečné odkazy. Odkaz prvý. Aktívny prístup je kľúč. Mala som asi 11 rokov, keď mi moja známa, keď prichádzala moja známa, ja som ju privídala takou veľmi vlažným podaním ruky, a ona vtedy tak veľmi veselo skonštatovala. Skapatá ryba. Ja som sa urazila vtedy asi na 5 minút a potom som jednoducho ľuďom prestala podávať ruku ako skapatá ryba. A prečo vám to tu dnes hovorím? Niečo podobné trošku vidím aj v testingu. Občas vidím také pasívne očakávanie, že ja som sa prihlásila na kurz a vy ma to naučíte. Je to také očakávanie, ako by sa nové vedomosti nalievali automaticky do našich mozgov ako cez lievik. A ja mám teda pre vás takú radu. Ono to očakávanie je legitímne, ale myslím si, že by sme to mohli trochu upgradenúť. Takže nebuď lievik, buď pongia. Vyžmýkaj sa a priprav sa na aktívne nasávanie. Buď zvedavo proaktívna a priprav si akčný plán. Odkaz druhý. Váľame snehovú guľu. Pri každej veľkej zmene som mala obavy, či je OK zahodiť energiu a čas, ktorý som investovala najskôr do kultúry, divadla, programovania, testingu. A potom som pochopila, že naše cesty sú ako snehová guľa, ktoré sa neustále nabaľujú a všetko, čo sa naučíme a všetko, čo urobíme, nás niekam posúva. Ja som sa posúvala z práce do práce, hlavne na základe osobných referencií. Takže pamätajme si, že naše snehové gule majú aj nejaké stopy. Hej? A zároveň všetky moje zručnosti a vedomosti mám stále so sebou ako v kabelke. Vždy vytiahnem a oprášim, čo práve potrebujem. Takže nič nie je stratené ani zabudnuté. A posledný 3. odkaz. Tvoríme si vlastné IT. Čím ďalej, tým viac si všímam pestrosť a slobodu v tomto odvetví. Vidím kolegov a kolegyne, ktorí sa úzko špecializujú a majú pred sebou jasnú cestu. Potom vidím osoby ako ja, ktoré preskakujú z pozície na pozíciu. A potom tu vidím aj také hybridné bytosti, vandámy, ktoré si môžu vyskladať svoje vlastné IT. A to hneď rôznymi spôsobmi. Buď si podľa potreby prepoja rôzne IT pozície. Napríklad môžem byť v nejakej malej firme na poli analytička a na poli testerka. Alebo si môžem svoj IT job skombinovať s nejakou úplne inou profesiou. Napríklad do obeda programujem a po obede som učiteľka hudby. Alebo si skrátime úväzok a venujeme sa rodine. To bol môj 3. a posledný odkaz pre vás. Vypočuli ste si môj príbeh
príbeh mojej osudovej cesty z divadla do IT. Ako som v úvode povedala, iba ilustruje príbehy viacerých z nás. A na záver už len dodám, ak vy už máte svoju prácu snov, gratulujem vám. Ale ak príde ten moment a vy si niečo uvedomíte, alebo už prišiel a vy uvažujete nad zmenou, chcem vás povzbudiť. Neváhajte, je čas na zmenu, urobte ju. Ďakujem.